Welcome guys do nového videa, dneska tu máme hru Squid Game X. Ja už som z túto hru aj natočil raz, kde som mal totálne šťastie u Marbleskách, takže sa môžete aj pozrieť na predchádzajúce video. Ale nie som tu sám, som tu s Timicou. Ja som si dal garda, no nič, ja som guard. Takže tentokrát môj kamarát bude hráč a ja budem guard. Teda dúfam, že si hráč. Dal si hráča, že? No, mal by som byť. Takže ja som teda guard, lebo tu sa vyberajú game mody. -1. Opa. To je vlastne, ak sa nemýlim, kameň, papier, nožnice a môžeme ísť. Poďme. A to sa zmenili? No áno, poď sa odfotiť. Hej, poď sa odfotiť. Ja vám ukážem, kto je ten kamarát. Počkaj. Tuto je kamarát. A zatím sa mu docela darí. Hopa. Však tam je niekto. A tu. Tam ja sa neviem trafiť. Ja som ľavý. No hurá, trafil som sa. Neuveriteľné. Ja to tu idem vyčistiť všetko. Ja aj tak, ono je už to vyčistené, no nič. Fujha. Tam. Tuto, táto. To si myslím. Tak. Ako? Hop. Dobre. 10 hráčov bolo eliminovaných, to je docela dosť. Tak celkom, no. Čo? Dobre, konti. Idete na pentatlon. A v čom si najlepší v pentatlone? Vo všetkom. Podľa mňa je buď najťažšia tá 5. alebo tá 1. Teda 1., 2. 2. alebo 5. podľa mňa. Druhá ľahká. Ja neviem, tak silkou. 4, no, ideme, to sú. Tak ja budem hľadať tvoj typ. A tu? Čo idem? Toto. To je ľahké, to ti rovne poviem. Len sa obávam tej cialo. Že vám to proste nepoťahá. Aha. No potype. Idete. Urobil. Sleduješ ma? Však ja som tu. Skačem pred tebou. No, čo si to je? Aha.
Teraz ide Fifi. Ja niečo musím spraviť. Na to, že je to v tej hre dosť ťažké, toto konky, no tak v tejto hre to spravili dosť ľahkým. Si myslím. Čo strieľaš? Nestrieľam. Ja som tuto. Poď, tým koľko nestrieľ. Teraz ideš ty. No čo? Našťastie dosť ľahké. Už to odmotávaš. Teda omotávaš, tak? Ty nestrieľaj, ty tu. Áno, Timo. No. Dobre, to vystrihnem. Tak ja som na tomto pro. Supero. Ciao. A teraz cio. Veríš jej? No poď. Tak ako sa vyhrá, tak ja som mal. No, dobre. No, nič. Nie. 1. Prosto. To je prosto. 1. Ideme nožičky. 2. Dobre, prehrali zgrozne. Prestrieľaj do nej. Nestrelaj do nej, hej? To je lepšie. To už nepakám. Bodka tio. O. Ja som v tejto disciplíne bol v minulom videu z tejto hry a dal som to hneď na prvú šupu. Kto videli, asi vedia. Peter, you are stupid. Bro. Also. Čakaj, díš sa? Nedivím. Koľkože máš coinov na tejto hre? Čože? Že koľkože máš teraz coinov? 505. Lebo za 500... Ono je sprostá. Tak to sme prehrali. Všetci to už majú. Skoro. Čo na tam L-ku ukazuje? Posledných 40 sekúnd. To nedá. Keď teda Brňo, keď to prehra, rozpoď sa aj ty dušom. Áno, áno, áno. Napíš jej leave. A potom ty budeš guard a ja budem toto hrať. No to nezabudni. Leav. No urob to. Mal si napísať Leave. 10. Ona to lívla. Ono to... Ale nie, nestihli. Ja ťa aspoň vyčistím. Čo si myslíš? Ty zarobíš na mne. No, zarobím. Dobre, tak ja lívujem to. A... Sa musíš na mňa pripojiť. Už si v tom okruhu. Otázka, si v tom okruhu? Som. Pre... Vás, vidíte, a tu si. Vidíš ma? Ty ma vidíš? Áno, sme spolu, vidím ťa. Buďme obidvaja hráči. Dobre, tak Buďme obidvaja hráči. teraz sme obidvaja teda, okej. Dobre. Už ideme. Poď. Som player. Ja môžem garda si frontmana dať. Na frontmana. Mám frontmana. Ja môžem použiť frontmana. Keby som. Ježiš. Ďalšej hre, no. Dobre.
Skipneme. Skipnite to. Ja mám 71% na Glassmaker. Ja 15. Picking game modes. Red light, green light. Pentathlon. Pentathlon to... Mingo. To tam... Tag of War. Glass. A Squid Game. A to môžu byť aj traja. Hej, no. Si idem spraviť fotku. A ideme. Dobre, sme tu. Či to je istý? Nie sme. To sme. Nie sme. Súkromne som mnou. Mám strašne západ. Ja ťa nevidím. A už ťa vidím. Poď za mnou. Kamo. Fakt, teraz mám prebehnúť celé ihrisko. Na druhú stranu. Ej, ty si už skoro u konca. Viem, vidím ťa. Ne. Ne. Ja som mŕtvy. Som mŕtvy. No, nie. Ale, počkaj. Neodpájaj. Neodpájaj, neodpájaj. Neodpájaj. Ty sa revival. Ja to vidíš? Yes? Ja som sa revival. Áno. Mal som na to chvíli. 18 sekúnd. No. Toto nikto nevidel, hej? Nie, len hrať neférovo to každý videl. Teraz čo? Čo? Koľko máš brane vínov? 8. Koľko máš vínov? 8. Ja 39. A na tablete mám... Na ďalšej hre musíme byť v jednom týme. Inom? Jednom. V jednom týme. Spolu. Ježiš, 10. Do každého je 11. Ok, už. Počkaj. Nie, ja som červený. Ja som modrý. Lebo synom. A nie. Brio. Ja to nechcem fotky robiť. F. Ale koko. Sme tu. Kde sú Silvia týmy? To je Cristiano Ronaldo. Šiu. Do žltého. Do žltého. Nie, tam ideš, čo? Do žltého. Do červeného. Dobre. No to tiež. Šiu. A Ronaldo. Ne, Ronaldo sa odpojil od nás. No Sme tu traja. No tak nám ale pridelia nejakých toto. Ronaldo. My sme sad. Dáš? Dám. Vypni to, alebo to víno. Nevadí. Povieš. Tej typky sa najviac bojím, aj toho Bacon Boya. Prečo? Á, dobre. No. Trocha mám pocit, že to jeden z nich pokazí. Niekto z nás. A to budem ja. Sice ja idem na to na Shadow, rob to. Tebo. Á, dobre, Shadow. No. Je Gabriel BGD 8. Toto, ale však to je najlepšie tieto. Kanky.
A zajtra je u nás, alebo na našej škole koniec tohoto školského roka. Zajtra dostávame vysvečko ľudia. No. Tak ale musíš to aj dneska vydať. No. To neviem, či sa ti podarí. A teraz idem ja. No tak toto poviem. Dnes je v dobe, kedy toto natáčame, toto video, je 26.6. Hej? Je 26.6. a 27.7., čože zajtra dostávame vysvečka. A teraz idem na to ja. No poď. Toto je tá najľahšia minihra. 4, 5. Ty vole, ty si pro. Bez jedinej chyby. Pomaly. Yes. ¿Y qué fue? ¿Y qué fue? Nemôžem z toho kruhu. No, zase krútiť z toho kruhu. Ty debil. Nemám z toho jednotka. Co to je? Ja sa nemôžem dostať do kruhu. Ja nemôžem zase von dostať. To je GG. No, nie. No nič, sme mierne kukt. Ne, 8 sekúnd. Dostal sa von. Iba jeden ty. Ja som to poprave, ja som tým. Čo? Čo? Niekto. Idem ja som kružok a vieš čo ide? Nie, to je ľahká hra. Hej, tungude, tungude. Tungude, tungude. Ding, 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 ding. Na, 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 na. Ticho radšej ešte, Christian. Ja viem, že toto je na tvoj kanál, ale i tak nebolo. Na kanál nemám. Tak si založ. Prečo? No, to bolo. A tu si. Tu som, predstav si. Ne, poď sem. Poď sem za mnou. Nemám. Som. Radeva. Ježiš, 4. Poď. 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 Čo? Kde si? Kde si? Tu som. Tuto. My sme traja. Počkaj. No my už sme traja. Dobre, ja idem s nimi. Počkaj. Nás je 5? A nás, puste nás. Nás, už, áno, ja žijem. Dobre, sme sejfnutí. A ja. Ledva. Aj my, dievčata nám otvorili. Otvoriť dverí. No. Kde si? Ja ťa vidím. Tam na tom hornom. Ja teba vidím, že... Počkej, pri sebe buďme. Poďme zase. No. Poď. Kde si? Tu. Poď. Po do ružových. Poď do týchto. Satan. Zaveri. A lokni. Lokni. Satan. Krucifix na teba. Satan.
Na teba. Hľadáme, že neveriaci Bohu. Hopa. 40 vínov. No, kde sú novičko, že? Dali sa? Koho strieľaní? Skoro nikoho. Že čo ešte nikoho? Igre chue. Glassmaker ešte žije. Kde si, tu si? Tuto pri mne. Áno, vidím. Jeden. Ja idem za rakvou. Ja som tu u rakve. Tam. Aké ty máš číslo? Myslím si, že aké máš číslo? Počkaj, ja mám depresie. 426. 426. To si asi nevidím. Ja mám listené čípka, že 055. Dobre, vieš, aký sme? Áno. Čo tu typek robil? No a teraz je preťahovaná. Ostem? Alebo tak of war. Spolu nech sme. No. Ja som noob na toto, ale... A ja. Ja chcem skončiť. Ja idem pokračovať. Ja A skončiť. ja... Ty... Môžem skončiť. Skončiť. Ne, nekončíme. Čakaj, keby sa toto. co? Ja? Bitka. Hore na postelni sú. Pomoc, bitka. No ja sa tu nechcem byť. To je Unka, to je Unka. Bart Sigma Boy. A tu si. Na jedno. Au. Nech to. Ne, pomoc. Áno. Prežili sme. Len tak. Revelation. Ideme vystrieľať gardov. A ideme strieľať, okej. Ja to ideme školu. Poďme, ideme na ňu. Ideme strieľať. Bobečkou. No poďme na ňu. Je nás dosť. Máš moc. Mali by sme to dať. Tuto blbečkovia. Spinning garda, poďme strieľa. Niekto strieľať spinčúk. Mám iba 34 nábojov, som skoro mŕtvý. Skoro mŕtvý. Ja sa tu schovávam radšej. Áno! Áno, som tu! Zabil si? Som tu. Ja mám malo životov, ja nemôžem ísť. By zabili. Tak ostan tam, kde si. Sa to skrývam úplne dole. Musíš vyčkať 20 sekúnd. Viem. Vidím timer. Alebo idem. Ja sa musím respawnúť. Dobre.
Ja som nakreslila. Neviem, či... Počkaj, mi ja teraz zapím? Aha, je to pohoda. Nechceme pokračovať. Nechceme. Sme srabí. No. Čo som chcela? Vieš čo ide? Tag of War. Ja to až teraz otvorilo. F. A vieš, čo teraz ide? Tag of War, viem. Tam, kým sa ja dostanem. A poďme. Budeme spolu. Ktorom si tým? Zelenom. Svieti sa zelenom. Tak sa budú rozdelení. Prečo vás? Áno, vyhrávame. Áno, vyhrali sme. Prvýkrát som si to spričil. Ja druhýkrát, ale nie na mobilu a nie na kamere. Yes. A teraz glasy. Dúfam, že žije Glassmaker. Nežije, dobre, nič. Didier Drogba. Braňo, vieš, čo mi toto pripomína? Čo? Najviac zagadaný taneček. Ja poznáš. Čo Adam vymyslel. No. Na celé dopis. No. Víš to už kam ideme? Však na skla. Na tejto minihre som vtedy aj zomrel v minulom videu. Ja nejdem prvý. Ja si pozriem na túto finku. Neviem? A jakú? No, povedaj mi dvoja. A jakú poznáš na to fintu? Niečo ma napadlo. Idem prvý. Môžeme ísť. Blad sa rovno prepadol. Počkej, ja sa rivážnem. No teraz staré. Hlavne to bude tam, jak svieti modra. Ne. Je to! Teraz rovno. Yes? Ja som tam chcel skočiť. Ja som tam išiel skočiť. Ale mne nevyšlo. Mne to nevyšlo. No nič. No nič. Je to spek. Asi by sme mali ukončiť video. Lebo som zomrela ja. Dobre guys, toto bolo všetko z dnešného videa a uvidíme sa na budúce. Tak čau.